Michalovčanka Simona Dobrovoľská je absolventkou Fakulty umení Technickej univerzity, katedry grafiky a experimentálnej tvorby. Počas študentského obdobia i po ňom nadobudla bohaté portfólio, od obrazov cez keramiku až po užitkové predmety. Chvíľu pôsobila aj ako výtvarná pedagogička. Svoje umelecké nadanie i zručnosť však zasvetila tvorbe gymnastických úborov. Až som potom odišla do sveta po škole, lebo doma som nikdy neostala dlho. A skončila som v Brne a tam som stretla výnimočného človeka, môjho partnera. A ten ma vlastne doviedol skrz jeho mamku, ktorá sa taktiež venuje dresom. U nej som si vyskúšala maľovať dresiky a potom sme sa prisťahovali sem naspäť do Michaloviec a keďže som si nevedela nájsť prácu tu na Michalovciach, tak ma partner nahovoril, aby som skúsila to, čo v Brne. Ak ja som to vyskúšala. A obnáša to trpezlivosť, je to veľmi pedantná práca, dala by sa prirovnať možno k nejakej šperkárskej práci, pretože ide o detaily. Ale baví ma, pretože je to výtvarné, je to tvorivé a stále sa mám v čom angažovať vlastne. Je to ako keď sa maľuje obraz, najprv musí byť myšlienka, potom je tá príprava látky na tú myšlienku. To je to vlastne, môžeme potom aj ukázať nejaké ukážky, že zopnutie látok dohromady, pretože dres sa neskladá len z jedného celku, je to viacej vrstiev rôznych látok, ktoré sa všelijak vystrihujú do rôznych kombinácií vzorov. Potom je to následné zošitie týchto vrstiev a potom sa to môže maľovať, aplikuje sa farba, po prípade nejaké iné doplnky, ako sú kryštáliky alebo iné štrasové veci. Zhruba jeden dres, ak je nejaký taký komplikovanejší, taký ten krajší dres, tak je to tak zhruba týždeň. Je to veľmi špecifické. Dresy, tieto, ktoré robím ja, sa robia pre modernú gymnastiku. U nás na Slovensku je to skôr ešte plienka, tento šport, ale už vidíme taký náraz, ide to dopredu, vyvíja sa to celkom rýchlo. Možno dá sa povedať, že za chvíľku dohodíme aj tú Českú republiku. Trendy sú rôzne, u nás stále prevláda taký plamienkový štýl, kdežto v zahraničí už je to tribal napríklad, vzor na dresoch a také malé štrasiky, sukničky, u nás sa stále drží taká klasická suknička. Čo sledujem aj tie trendy, musím sa toho držať a snažím sa priniesť na ten trh niečo moderné. Tak tu už mám pripravené dve časti, vlastne to sieťovina, ktorá sa používa ako základ, ktorá má pôsobiť ako koža. No a na vrchu je plavkovina, takzvaná likra, a takto už tu mám pripevnené špendličkami vystrihnutý vzor, ktorý mám načrtnutý. No a celé to funguje takto, že som si vystrihla tú sieťovinu podľa svojej maketky, ktoré si robím sama. A takto to vlastne pekne musím narovnať, prispôsobiť, aby to pekne sedelo, detailne, pedantne. A vlastne si to potom takto pripravím špendličkami. A keď to už je hotové, prišpendlené, tak pokračujem v šití. Sa nesmiem pomýliť, pretože ak sa pomýlim, tak je to ťažké potom opravovať. A je najlepšie mať už dopredu premyslené aj nejaký návrh, aby... Ináč, keď je ten návrh, tak je lepšie ide práca, ide rýchlejšie.
keď mám niečo rozpracované len z hlavy, tak potom sa to dlho ťaha. No a toto je taká, toto je záverečná fáza zdobenia, keď sa už dáva štras a občas pri tom trpnem, pretože keď sa prepálí tá látka, tak už je to znehodnotené. A chvíľku sa počká, ono to netrvá nejak zvlášť dlho. A už by mal. A znesie to aj pranie, hej? Znesie to aj pranie a ja odporúčam svojim klientkám prať v tých malých vrecúškach na jemné látky. Pretože keď sa uvoľní kamienok, tak ho vedia nájsť v tom vrecúšku. Ne každý dokáže tak bravúrne skladať tie barvy, skladať tie kamienky. Připravit to vůbec celkovo, to si na ní velice cením, ona je v tom velmi šikovná. Co se týká vůbec jakoby, toho průběhu těch soutěží, tak v té moderní gymnastice jsou dva takové základní vlivy. Ten první jsou jarní soutěže jednotlivkyň a ten druhý je vlastně podzimní, takzvaně jeseny. Tam už ty holky vlastně tancují v pěti členných skupinkách, choreografii. No, ta výroba toho dresu, nebo vůbec předcházení toho, aby ten dres byl kvalitní, je výběr kvalitních materiálů. To je asi na tomto nejdůležitější, protože když se použije nekvalitní materiál, jak správně zdůraznila před chvilkou, bude se to zadrhávat, může se tam dělat nějaká dírečka v tom. Takže to je opravdu důležité. Ono to není úplně v tom základu toho hodnocení těch soutěž nebo těch trenérek a těch rozhodčích. Oni hodnotí především jiné disciplíny nebo jinou estetiku, to znamená jak ladnost toho pohybu, vykonání té techniky toho pohybu samotného. Ale nedílnou součástí je taky, jak ten dres bude ve finále vypadat. To znamená, je tam i nějaké publikum, i ta hodnotící část hodnotí samozřejmě, jak je to pěkně ušitý, jak to vyzerá na té cvičenkyni. Takže i na to se přihlíží. A pochopitelně ti, kteří financují moderní gymnastiku, jsou z větší části rodiče a sponzoři. Takže když rodiče jsou spokojení, jak to bude hezky vypadat a jak to bude slušet té gymnastce, tak to má taky nedílný vliv na celý ten průběh.